Tradícia umývania nôh vychádza z Evanjelia. Pred poslednou večerou Ježiš umýl nohy apoštolom. V prvých kláštoroch predstavený umýval nohy členom rádu a neskôr sa táto tradícia preniesla aj do hlavných chrámov, kde nohy kňazom umývali samotní biskupy. V grécko-katolíckej katedrále svätého Jana Krstiteľa v Prešove umýval a boskával nohy metropolita Jan Babiak novokňazom, kaplánom i generálnemu vikárovi archieparchie. Je to taký silný pocit. Myslím, že každý, ktorý tam sedí a teda pripraví tú nohu, aby mu ju biskup umýl, sa prenesie v myšlienkach do tej evanjeliovej situácie. Cítil som, a myslím, že aj každý iný kňaz, ktorý to prežije, cíti to isté, že som povolaný k pokornej službe Božiemu ľudu. Zajtra si veriaci pripomenú ukrižovanie Ježiša, jeho vzkriesenie v nedeľu ráno. Grécko-katolíci v Prešove už o 4. hodine, kedy zároveň už budú kňazi svetiť aj prinesené veľkonočné jedlá v košíkoch. Diana Murdziková, RTVS.